Keďže viete veľmi dobre, že mám strašne rád pizzu a keďže je to moje najčastejšie jedlo pri výrobe na nože, tak som si dovolil trošku zhodnotiť, alebo dúfam, že ich zhodnotím. Začneme teda prvou, pôjdeme zľava doprava. Začnem teda prvou. No, hneď tá prvá pizza vyzerá chuďatko tak trošku zničené. Určite tu bolo použitý taký asi menej kvalitný syr. Okraje biele, zo spodu upečená. Okraj, no, nič moc. Čo sa týka vizuálu, nič moc. Vôňa tiež taká obyč, nič extra. Uvidíme, aký je základ. Jedná sa o margaritu. No. Hodnotenie tejto pizze. Keď budem veľmi, veľmi štiedrý, tak 2. 1,5 by som dal, maximálne 2. Ideme na túto ďalšiu pizzu. Tu vizuál celkom pekný. Ak by pizzer nechal pizzu o niečo menej v peci, bolo by to fajn, tento okraj, ktorý mi tu už odpadáva z taniera. Chudačík, môžeme s nimi spísať. Je veľmi spálený. Ja si nájdem taký kraj, ktorý je na tom najlepšie. Ktorý by nebol až tak úplne horký. Cez to vyzerá fajn, pekne chrumkavé. Tá bazálka výtočne uhádzať podľa mňa takto navrch. Ja radšej by som ju dal do základu. Samozrejme z černa, nevyzerá to úplne vábne, ale chápem. Vizuál. Vôňa je fajn. Je tu použité tá mozzarella na vrchu. Tuto je použitý nejaký lacný syr. Chuť príjemná, avšak základ je trošku menej vychutený. Cez to hodnotím dobre. Škoda tých spečených kráv. Ja si teda skúsim dať takýto ten koniec, čo tu zahrá. Je to horké. Škoda, keby ten pizzer trošku menej. Je to horké. Škoda pre veľká. Pokazilo to celkový dojem. Hodnotil by som ju na 3. No, mám tu ďalšiu pizzu, okraj vyzerá fajn, hrúbka cesta dobrá, prepečenosť tiež, vôňa dobrá. Musím povedať, že je tu málo základu. Je to trošku suchšie, veľmi ťažko to ide dole krkom. Škoda, dať viacej základov, bolo by to super. No. Bohužiaľ, bolo by to lepšie hodnotenie, ale keďže bolo málo základu, pizza je suchá, tak túto pizzu hodnotím takisto ako túto na 3. Prechádzam k ďalšej. Tá vyzerá zaujímavo. Testo pekne prepečené, tenké. Vôňa príjemná. Ja osobne mám rád, keď je okraj natretý cesnakom. Milujem cesnak, takže to je super. Mm.
No. Zatiaľ tu mám asi favorita. No, táto pizka je výborná. No. Túto pizzu hodnotím zatiaľ na 4,5 boda. Pre istotu si ešte toho pol boda uchovám. Keby bola náhodou tá posledná lepšia. Idem na tú poslednú. Ejha. Toto je nejaká tragédia tu. Čo to bolo? Polotová? Je vidieť, že táto pizza bola robená v nejakej forme. To cesto je veľmi zvláštne oproti ostatným. Táto pizza bola robená v peci. Táto pizza ako keby bola robená neviem v čom, v trúbe. Je to ako langošové cesto. No za mňa chuť základu nie je úplne márny, aj keď ho tu nie je veľa. Pekne voní a dobre chutí. Avšak cesto. Cesto nie. Cesto je gumené. Keď budem veľmi štedrý, dám jej 3 body. Keďže som na každej pizze niečo našiel. Takže tejto pizze udeľujem takisto 3 body. Najhoršie vyšla z toho hneď jednotka, aj vizuálne, aj chuťovo. Mám tu jasného favorita. Dobrú chuť.